No dobre, poďme na to. Zastavme sa na chvíľu a položme si jednu z tých naozaj veľkých otázok. Kto je to vlastne to ja, ktoré prežíva tento moment? Kto je ten, kto počúva tieto slová? Kto je ten pozorovateľ za očami? Je to naozaj fascinujúce. A my sa dnes pozrieme na jednu 2500 rokov starú odpoveď, ktorá by mohla zmeniť celý náš pohľad na túto záhadu. A presne táto otázka, kto som ja, tá trápila filozofov a mysliteľov po tisícročia. Ale čo ak celý čas kladieme tú otázku zle? Rané buddhistické učenia prichádzajú s jedným, povedal by som dosť odvážnym pohľadom. Tvrdia, že samotná otázka je postavená na mylnom predpoklade. Poďme sa na to pozrieť bližšie, poďme to pekne rozobrať. A tá radikálna myšlienka je asi takáto. Naše ja, naše vedomie, nie je nejaká stála pevná vec. Nie je to podstatné meno, nie je to nejaká duša, ktorú so sebou nosíme v batohu. V skutočnosti je to skôr sloveso. Je to neustály, dynamický proces. Predstavte si to ako rieku, ktorá sa každú sekundu mení, prúdi, nikdy nie je rovnaká. A presne takto tieto staré texty opisujú naše vedomie. Fajn, takže ak je to proces, ako presne funguje? Buddha to popísal ako takú reťazovú reakciu, sériu udalostí, ktoré sú navzájom prepojené a ktoré nás vedú od jednoduchého vnemu až k pocitom stresu a nespokojnosti. Tento mechanizmus sa volá závislé vznikanie. A toto je v podstate náš hlavný nástroj. Je to ako mapa, ktorá nám ukazuje, ako si krok za krokom, článok po článku, sami konštruujeme vlastné utrpenie. A je zaujímavé, že celé sa to začína jedným zásadným nedorozumením. Takže, tuto máme. Je to vlastne taká mapa našej psychiky. Mapa, ktorá ukazuje, ako sa z úplne nevinnej veci, ako je, pohľad na kvetinu, stane komplikovaný zážitok utrpenia. Je to naozaj ako domino. Prvá kocka, kontakt, padne. Tá zhodí ďalšiu, pocit. Ten spustí žiadostivosť, ktorá zhodí pripútanosť a bum. Na konci je celá tá masa stresu, ktorú tak dobre poznáme. Dobre, tak sa poďme pozrieť na úplný začiatok tej reťaze. Poďme sa pozrieť, ako sa samotné vedomie vlastne vytvára z momentu na moment. Bežne si predstavujeme, že máme nejaký jeden súvislý prúd vedomia. Tento model však hovorí niečo úplne iné. Hovorí, že v skutočnosti existuje 6 rôznych typov vedomia. A tie neustále vznikajú a zanikajú, ako keď mihotajú plamienky sviečok. Takže napríklad máme zrakové vedomie. Ale pozor! To vznikne iba a jedine vtedy, keď sa stretnú dve veci. Oko a nejaká viditeľná forma. Podobne sluchové vedomie. To závisí od existencie ucha a nejakého zvuku. Bez jedného z toho by jednoducho neexistovalo. A tento istý princíp, ten platí úplne pre všetko. Pre všetkých 6 zmyslových kanálov. Počkať, 6? Áno, presne tak. V tomto systéme sa totiž mysel považuje za 6. zmysel. A jej objektami, sú predsa myšlienky, spomienky, nápady. A toto je tá kľúčová myšlienka. Vedomie je vždy vedomím niečoho. Vzniká cez konkrétnu zmyslovú bránu. Či je to oko, ucho alebo mysel. Proste neexistuje len tak samo o sebe vo vzduchoprázdne. A aby sa táto myšlienka lepšie pochopila, staré texty používajú naozaj krásnu metaforu. Predstavte si 2 snopy trstiny. Ak ich chcete postaviť, musíte ich oprieť o seba. Jeden sám stáť nedokáže. A presne takto to je s vedomím a našim psychofyzickým organizmom, teda myslou a telom. Jedno nemôže existovať bez druhého. Sú navzájom prepojené. Ak zoberiete jeden snop, ten druhý sa zrúti. Takže fajn. Máme vedomie, ktoré vzniklo z kontaktu. Tým sa spustila reťazová reakcia. A ďalším článkom v tejto reťazi je pocit. Toto sa deje neustále, v každom jednom momente. Každý jeden kontakt. To, čo práve teraz vidíte, počujete alebo si myslíte, okamžite bez výnimky vytvára nejaký základný pocit. Bude to príjemné, nepríjemné alebo neutrálne. A presne tu, v tomto bode, je tá kritická križovatka. To, čo sa stane hneď potom, totiž rozhodne o tom, či si vytvoríme utrpenie alebo nie. A naša automatická, netrénovaná reakcia na akýkoľvek pocit je žiadostivosť. Funguje to jednoducho. Keď je pocit príjemný, chceme ho viac, chceme si ho udržať. Keď je nepríjemný, chceme sa ho okamžite zbaviť. A presne táto automatická reaktívna žiavostivosť potom poháňa pripútanosť a celý ďalší proces, ktorý nás vlastne zamkne do nekonečného cyklu ďalšieho a ďalšieho utrpenia. Dobre, ale prečo? Prečo automaticky reagujeme tou žiadostivosťou? Aká je tá úplne prvotná príčina, ktorá poháňa celý tento motor?
A odpoveď je nevedomosť. Celý tento proces reaktívnej žiadostivosti je poháňaný jedným, za to ale úplne zásadným nepochopením toho, ako funguje realita. A práve kvôli tejto základnej nevedomosti robíme jednu zásadnú chybu. Stotožňujeme sa s týmito neustále sa meniacimi procesmi. Vznikne záblesk zrakového vedomia a my si okamžite povieme ja vidím. Vznikne nejaký pocit a my si povieme ja cítim. A presne takto, kúsok po kúsku si budujeme túto silnú, presvedčivú, ale v konečnom dôsledku iluzórnu predstavu o nejakom pevnom, stálom ja. Ak je teda príčinou nevedomosť, čo je potom liekom? No predsa vhľad. Cesta k slobode vedie cez videnie tohto celého procesu takého, aký naozaj je, bez príkras a ilúzií. Aby nám pomohli prelomiť toto kúzlo, staré texty používajú niekoľko naozaj silných metafor. Nabádajú nás, aby sme sa pozreli zblízka na jednotlivé zložky nášho zážitku. A keď to urobíme, zistíme, že to, čo sa zdalo byť také pevné a skutočné, je v podstate prázdne, bez akejkoľvek trvalej podstaty. A keď priamo uvidíme túto skutočnosť, že vedomie je vlastne ako ilúzia kúzelníka, tak presne toto poznanie umožní mysli, aby sa konečne uvoľnila a prestala sa všetkého tak krčovito držať. Logicky, keď zmizne palivo, teda tá nevedomosť a žiadostivosť, celý ten motor utrpenia sa jednoducho zastaví. Reťaz sa pretrhne a ilúzia oddeleného pevného ja sa rozpustí. Takže táto zmena pohľadu od vnímania seba ako pevnej veci k vnímaniu seba ako dynamického procesu, to nie je len nejaká filozofická hračka. Ono to nielen vysvetľuje, prečo vzniká utrpenie, ale hlavne to ukazuje cestu von. Cestu k naozaj hlbokému pocitu slobody. A na záver tu ostáva jedna naozaj provokatívna myšlienka na zváženie. Ak to naše ja nie je nejaká vec, ale neustále plynúci proces, čo to vlastne po celý život tak úzkostlivo bránime a chránime?